Čau, dneska tady máme nové videjko. Začneme nový svet v Minecrafte s Oliverom. No poďme hrať. Tu je Cherry Biome, kamo. Tam je tiež? Kamo, tu je Ok. Ideš za mnou? Idem. Olivera, čo by si tu chcel postaviť? Čo ja viem, nejak na tom niečo dobré. Jakú tú dedinku? Asi z čery dreva tu môžeme urobiť. Je tu úl. Ten úl není nič, tak ti poviem. Kde si? Tu. Ničme drevo, potom... Nie je tu dedinka, ty na nič drevo, ja pozriem dedinku. Pomoc. Ty si vyničil ten úl? Oliver chcípne hneď. Oni ťa raz udrú. To dáva jed odkedy? No, To nedáva jed? Čo to je za efekt potom? ja som dostal dosť. Ty ale koľko je tých úlov? Však to je Cherry Biome, čo si čakal? Nebudeme ničiť, budeme normálne hrať. Ja sa pozerám, jak to tu vyzerá. Vyzerá to tu pekne o dosť. To je Cherry Biome, tam by sme mohli urobiť nejaké tie budovy. Nejaké tie čínske asi, keď je to Cherry Biome rúžový. Mohli by sme. By bolo dobré. Ja už krátky výbavu. Ja zabijem pár kráv. Nič, zabij, umri, tak. Druhá kráva. Nejaké väčšie. Hodíš mi trochu dreva? Snáčo, Koľko chceš? neviem. Daj mi 20 bol, tak som mal. Ja vypečem meso, čo máme. Dúfam, že sa nám niečo neprihodí. Cez noc ako ale nebudeme spať, aby ti bolo jasno, lebo nemáme postele. Takže budeme asi kopať. Ja som to vždycky cez noc robil, keď som nemal postel. Sme kúsok od spawnu, takže by mohli byť aj vonku. Kraftíme výbavu. Krompáč. Krompáč mám. A sekerka. Ja si vždycky kraftím iba krompáč a sekeru. Ľudí, ináč napíšte nám dole do komentára, že čo by sme tu mali postaviť. Počkaj, Oliver, asi sme pri tom veľkom... Čo to je? Oliver, ide so mňou? Tam je niečo postavené. Tuto. Tuto, teraz na to ukazujem s tým pluskom, lidi. Podľa mňa. Podľa tej bodky nad inventárom. Ja ho mám na lobu. Kamo, ale tam niečo fakt je. Nejaká budova. To je dedinka, poďme tam. Ti dám steak. Surový. To je easy steak. No a kde si to tam? Rovno poď. Sú tam tie strechy. Chvíľu som myslel, že to je tá villager, ale proste ten veľký hrad. Ale potom som videl dom dedinky. Takže máme postele na noc. To je... Dobre. Už vidím aj cobblestoneovú stenu, takže to je na 100% dedinka. Tam býva ten dobrý Iron... Jak sa to volá? Iron Stand. Kde je ten Iron Stand? Ja hľadám...
Sú tu na výrobu elixír, potom tam našiel. Niektorí tu nemajú tie dobrú pec, oni tu majú tú zlú. Keď nájdeš ohnisko, tak si tam môžeš opiecť meso. Mám Iron Golem sa korčuluje. Iron Golem sa tu korčuluje, Oliver. Tak, posol si zobral? Áno, táto dedinka je pekná, ale mohli by sme na nej niečo potom prerobiť. Zober bobule, ja už berem. To je najlepšie jedlo. Ja berem pšenicu na... Oliver, polhápka. Hilem. Zabijeme toho. Jak sa volá? Zase ten čírov. Som sa tu skoro zabil na tých bobulách. Aj dine sa dá zjesť? Ale koláč. Ja... To je cukor na to potrebuješ. Ale ten stonkater je dobrá vec, to zoberiem. S tým sa dá robiť lacnejšie tie schody, labdory. Nie labdory, jak sa to volá? Polboky. Po slovensky. Jo. Ty si už bol tu. Mám Česku. Ja už ničím tu cez Česku a zoberiem ju. Nechce sa mi to prebierať. Tu je ten stolček. Tu by sme mohli zobrať asi. Knižnice. Tomu nechám. A toto si vyberiem. Kamo, typek tu mal dve dvere. Ja som zatiaľ iba jednu Česku našiel. Ty si našiel koľko? Jednu. Beriem brambory. Tu je ten fire. Chceš si opäť meso? Poď sem. Za mňu. Si opekám mesko. A čo keby sme v tomto survivali urobili tábor? Tam v tých cherry biomoch. Stany z kože. Nie z kože, z vlny. Mne sa tkamo, koľko sa to opeká to meso. Už to mám. Pozri sa podľa tej modrej bodky. Tu je ten maper, ten minule nebol. Mám Unknown map. Máme Unknown map. Ukáž? Tam je poklad, alebo niečo nevidie? Čo je Unknown map? Vidím tu dedinku asi celú. Nezvolám, lebo oni sa potom boja, tí villageri. Čau, villager. Nechám ťa tam. Creeper, chod spať. Spím. Dobre. Prvá noc. Už sa mi opiekli stejky. Ja som zjedol jedno. Tu je ten skeletón. Nemám, počkaj, ja nemám sekeru. On dáva ten efekt hnusný. Keď ťa udrie so šípom, tak on ti dá ten hnusný efekt. To motanie hlavy. Keď u nás z toho bolí hlava. Kamo, to je ten najhorší efekt. On má taký luk. To musí byť vzácne trochu aj. Ja vyberiem ešte bobule. Ale on má fakt tie šípy nejaké. Čo to je za efekt? Či sa pozerajú efekty? Čo som to minule pozeral? Kamo, kde sa pozerajú efekty? Počkaj, ja Bacha, tam sú tí lukostrel. Kvetináč. Ešte sa zmenty. Dobre, poďme preč. Ježiš, to aj celý, ale... Tak ho zabij to už.
Počkaj, jak som to zapol. Kde si sa spavnul? Ďaleko. Zober mi vek, prosím ťa. A ja som ďaleko. Ale sprintujem. Oliver, zober mi potom tie veci. Skoro plný kompost. Hneď si tu. Počkaj. Ja aj tu si. Ja Tri minúty. svojich vek. Je mŕtvý ten Iron Golem už? Nie. Zhodíš mi tie moje? Teraz sa nechal. Ale on mi hneď dal ten damage. Tak o dve nižšie. Tak, teraz ho hitni. Dobre. 3 železa zase. Zase 3 železa máme. Možno vidieť meč. Spätinku neberiem asi. Asi sme ju celú preskúmali, takže môžeme ísť robiť tábor. Ja mám aj meso, len nemám chleba. Mám 4 bone. Chleba nemám. Mám 3, tu máš. Ja budem jesť sweet berries. Bo ja idem do dedinky. Okej. Tak ale mohli by sme si tu robiť nejakú hokejovú hru. Tam som bol. Poďme. A v ty. Tam som bol. Takže môžeme ísť. Poď do toho cherry biomu, ideme asi ťažiť drevo. Môžeme. Počkaj, naťažím trošku kopu, aby sme mali. To mohla vypiec. Hej, tu je ten vzácný biom. Ten iba mushroom biom. To fakt? Áno, tam to je. No, ty to nevidíš, ale je tam mushroom biom. Tam budú tie mushroom krávy. To je na... To ti urobí hneď polievku. Počkaj na mňa, ja vyťažím trošku kopu, aby sme mali. Ja som našiel ešte jeden dom, takže ja idem do neho. Ale tam asi si tam bol, lebo je tu crafting table položený. Si bol. Beriem tie berisky. Ja som tam, kde si položil crafting. Tam v tej dedine som. Vidím ťa. Nevidím ťa, kde si. Nevidím ten mushroom. Počkaj, ty asi máš malé range distanceka. Nevadí. Tu je ten pekný biely vlk. Počkaj, nemám kosti. Nevadí. Tí bielí vlci sú najkrajší a najvzácnejší, takže keď to už neuvidím, tak je smola. Vidíš ho, takto rovno je ten mushroom biom, ale ty si... Budeme mať peknú cherry loďku. Máš u seba crafting? Nie. Už mám. Ja mám stack a ešte 16. Oliver, vycraftím 2 loďky a zoberieme odtiaľ tie cherry kravy, aspoň jednu. Tu máš loďku. Na zemi tu máš hodenú. Tuto. Zoberú. Potom poď za mňa. Ale bambusové sú najkrajšie podľa mňa. Takže ideme na tie... Už to budeš asi vidieť. A ty keď ju ostriháš, tak z nej sa stane tá klasická. Aha, tu je Ocean Monument, choď ďalej od toho. Ja tam budú tie To ti dá ten efekt. Mining fetting. Ja. Pritom od toho choď ďalej. By ti to dalo ten efekt. Tam aj niečo môže byť, nejaký kolor? Houbičky, to je dobré. Keď dávaš preč nejakú vodu. A dúfam, že nájdeme aspoň jednu tú kravu. Neviem, jaká je na to šanca, ale asi veľká. Dúfam, že to nebude naprostred ostrova. Čiaš? Ale vyzerá veľko ten ostrov. Hej, vyzerá.
Ale tuto sa nedá... Čo? Si som našiel na bura? Dobre, zniž lopčku a poď za mňa hore. Víš, ona padla dole. Tak musíš ísť asi pre ňu. Tu je tá hnusná voda. Mám kravu. Tu je veľa kráv, zober ich. Počkaj, jak. Ja som do nej Hej, ja som ich bugol. Počkaj, ja som do nej položil loďku a ja vidím tie huby čierne. Aj ty ich vidíš čierne? Áno. A my stratili loďky od teba. Nezabíjaj tu posledné. Vykraftíš nové loďky. Urob crafting table. Urobím. Kráva, stoj. Dobre, už sa to odseklo asi. Máš... Poď, jak sa kraftí polievko? Máš ten crafting? Ja som vykraftil. A kde si? Kam lezeš? Ty kadiaľ chodíš? Ja ťa tu hľadám. Aha. Kde ten crafting? Tak ja vykraftím loďku. Jeden z nás bude musieť... Máš ešte drevo? Lebo ja mám iba na 2 loďky, dobre to vychádza. Tu máš loďku. Počkaj, ja to položím. Kde je tá krava? Mám ju. Dobre, jedna stačí, to je akurát. Dobre, ale daj mi loď, ja nemám. Je? Chytáš? Alebo je to asi vo vode? Dobre, poď za mňu. Ideme domov. Počkaj, ja idem ešte niečo vykraftiť do toho craftingu. Kamo, dávam to kill drifty. Vykraftím tie boly. Misky. Vidím, kámo. Čakaj, funguje to? Yes, dáva mi to polievky. Ja sa potápam jak Titanic. Dáva to 3 hangre, to je dobré jedlo. Skoro zadarmo. Tak poď. Dobre, poďme do dediny a idem domov. Do Cherry biomu. Tak poď to čakať. Polož posteľ a spí. Čakaj, to mi nevych. Tak, 3, 6. Bacha, pavúk. Nie, tam sa nebude spať, je tam zombík. Tu je zombík na tom. Videl som. Ten koň hituje, či nehituje? Spím. Neviem, však to... Spíš? Počkaj, ja si... Polož si posteľ a spí. 1, 2. A keď na ňu klikneš ľavým, tak sa ti robí polievka. Hej. A dáva to 3 hangare, takže je to dobré. Dobre, tak môžeme asi ísť. Počkaj, kam ideme? Ideme kravička. Tam v tom cherry biome sme boli. Počkaj, ale tam je viac tých cherry biomov, tak ja by som tam urobil nejaké všade kempy. Alebo Čo? Čo by si tam urobil ty, lebo tých cherry biomov je tam viac a vieš, bolo by to iba v jednom, tak by to bolo také suché. No môže byť, hej. Taký pekný most, to by sa tam hodilo. Tak poďme. Počkaj, tú kravu tu nechám? To je jedno. Však keď tak pôjdeme do toho biomu, to je kúsok.
Tam bolo dosť. A dáva to do hangerov. Ale čo sa to stalo s tými loďkami, proste, čo sa to stalo? Asi normálny kamo buggy. Ty ideš to najsromšie? Ty si horolezec, v tomto si ide, čo? No. Už som tu, ide za mňou? Ľudia, ale naozaj napíšte nám dole do komentára, že čo by sme tu mali postaviť. Keď tam niečo bude, tak to postavíme. Čo má najviac lajkov. No, tak budem rád aspoň za jeden komentár, tak ti poviem. Koľko sa ty? To položím sem. Takže môžu byť Môžeme. To by bolo pekné. Ja idem na nevic. Ježiš, to je zase zombík s medeným helmu, to keď mi padne, tak budem rád. Čiže ja ma hitol. Ľudia, keby ste chceli, aby sa na tento sít pripojil ešte niekto, tak dajte na toto video 10 lajkov. Kamo, zabilo. Kamo, jemu sa zničila ja nie, dobre. Ja si dám polievku. Počkaj, ja som nejak zoomol. Som zoomol. Ja je to. Prečo stávaš? Ja idem. Áno. A opracujeme to drevo? Ja som to ešte neskúšal, jak to vyzerá. To vyzerá dobre opracované. Kúkni sa, jak to vyzerá opracované. Došlo ti drevo, čo? Však ja si... To ti pomôže. Vykraftím... Však ja si... Zasadím sem tie bobule, Oliver. Tak, mám jeden sad, to je akurát. Oliver už maká na 106. A my sa plákame. Ja neviem, čo mám robiť. Môžeš nejaké slovnia. Chceš. Budeme piesok potom na špané. Ja to som... Hodím do toho domu stonekater v postele. Kamo, jak to ti... Ajaj. Ja som položil ten stonekater na tú kvetinu. Kamo, jak to sa to proste dá. Keď položíš nejaký blok na trávu, tak tá tráva sa vymaže. Tam tá ovca nám jedla tie bobule. A urobíme aj to drevo na bokoch? Môžeme. Robíš to či ja? Kde mám posteľ? Ja mám na dole. Tak... Počkaj. Tie malé ešte nezabíjajú? Som nevedel. Zoberiem postele.
Zombík. Asi je búrka, nie? Mohla by byť ako búrka. Ideme spať. Tak počkaj, Ja už som ti zobral posteľ. ja ti zoberám. Najotravnejšia vec sú asi tie rastliny. Počkaj, lahni si. Jak to ide. Prečo mi to nejde po... Ja... Takže iba prší. Ja dotkám zeme piesu. Tam je ďalšia dedinka. Poďme do dedinky. Počkaj, tak ty môžeš tam čo Ale to sú veľké domy. Tá dedinka je polovička v cherry biome. Oni vlastne už pridali nejakú cherry biome dedinku? Nie. Zatiaľ nie. Škoda. Mohli by. Tak my túto dedinku môžeme prerobiť na cherry. Čo povieš? Ja si to budeme predať. To je zničené. Tam... To je zničená dedinka, Oliver. Aha. Ale vyzerá to pekne, keby tam dovlečeme dedinčanom, trochu to opravíme, tak tá dedinka z diaľky vyzerala pekne strašne. Hlavne tie tie vysoké domy. Mi ovíví slime by zombie. Teraz som padol do pavučiny. Je tu kováreň? Nie, to je hlinený dom, aha. Nie, to neviem, či už mám. Kamo. Nič tu není. Ja do tých domov... Ani zombíci sú tu není asi. Ja si dám mrkvičku. Ja som zajačík. Oliver, čo tam robíš? No, Môžeme robiť pouštný. Kamo, neznášam sneh, dobre. Tu sneží. Sneží a prší. Už máme prvého zombika. Dvoch. Máme chyteného blbečka, jak sa hovorí. Obidva boli v pavučine. Ale aj tu sú postele. Ale ako v tých domoch nič není. Tu je nejaká stajňa? Normálne tu majú stajňu. Pre kone. Áno. Je na poli zničená, ale to obnovíme na peknú dedinku. Dobre, umel som. Ale tam je reálne, kámo, že je stajňa pre koňov. To som v živote nevidel. Dá sa spať? Lebo už je fakt tma. Dá. Ja som lahol do tvojej postele. Dá sa spať. Ježiš, tu je pavúk. Bacha, Oliver. Ja som ho nehitoval. Takže pospať. Sleeping the night. Tak dostávaj, ja som... A podstávaj ja tie stolík. Bacha, zombík. Zombík a na ňom je malý zombík. Zombík. Dva zombíci. Bacha, zombík. Kam on išiel na ovcu? Počkaj, tú ovcu zabil, ona môže byť agresívna. Ešte mám jednu vec, co môžeme dať do toho domčeku. Zatiaľ. Juraj, toto bol taký, aký by si myšlel moment, tam tiež môžeš dať. Ok. Ďalší zombík, bacha! Aj tento naskočí na ovcu. Dobre, už sypol. Kiamo, ale typek normálne zmutátoval. Zrazu bol na ovci. Si dám polievočku. Devočka. Ešte túto schodové daj, lebo tam budú tie dvere. Nedá sa ani si dám na seba.
Hej, lidi, čo by sme to dneska už ukončili, Oliver? No, mohli by sme. Tak lidi, dneska toho bude všetko. Nekrafti. Čauky. Dajte, počkaj, dajte novú časť. Ok. Dajme dva lajky. Dobre, čaute. Ja som zničil točku. Čaute.